nepozerajte sa na mňa ako na blázna, keď budete k tejto nahrávke počúvať. Nemám dostatok času, takže sa pokúsim všetko vysvetliť, ako najrýchlejšie to pôjde. Všetci veríme, že existuje niečo ako druhý breh však. Niečo ako ďalšia dimenzia, kam odchádzajú všetky duše zomrelých. Niečo ako portál, kde čakajú ďalšie veci a výzvy. S takouto istou vierou sa teraz ja obraciam na teba a dúfam, že ma vypočuješ. Si vo veľkom nebezpečenstve. Vy všetci ste. Ľudia na to ďalšie miesto odchádzajú skrz náš svet. Ale každá cesta má predsa dva prúdy, ktorými sa dá cestovať. Na to nezabúdajte. Pre môj svet je už možno neskoro, ale vy všetci máte ešte šancu sa zachrániť. Keď počujete pískanie v ušiach, väčšinou to len tak necháte plávať ako zmenu tlaku alebo čokoľvek iného, čo vám v správach povedali. Za týmito správami ale číhajú oni. Snažia sa dostať do tvojho sveta a pretrhnúť hranicu medzi ich svetom a tým našim. To je to pískanie, čo počujete. Oni trhajú hranicu a to sa mieša s ich vreskotom. Keď vám začne pískať v ušiach, utečte. Musíte prežiť. Seba samého sa pýtam, ako som mohol vtedy tieto všetky veci ignorovať. Ako som mohol byť taký slepý. Ale už je neskoro. Neviem, či sa k vám tento odkaz dostane ešte predtým, než vás začnú pozorovať v spánku. Blížiť sa za vami, čakajúc, až sa k ním otočíte chrbtom. Ja len čakám, že vás napadne prehrať si túto nahrávku od začiatku a počúvať ku každému slovu po pauze.